Zaregistroval si sa, prihlásil si sa a teraz čo? Väčšina ľudí v tomto momente začne náhodne klikať a majú pocit, že sú stratení v novom prostredí. V tejto epizóde ti ukážem, čo nadstaviť ako prvé a prečo na tom záleží. Prvá vec, ktorú musíš vyplniť, je profil tvojej prevádzky. Názov, telefónne číslo, adresu do prevádzky, prípadne fakturačné údaje, ak plánuješ príjmať platby za rezervácie. Systém tak bude vedieť, na aký IBAN ti má odoslať prijaté platby a akému subjektu má vystaviť prehľad a vyúčtovanie k tvojim prijatým platbám, ktoré budeš potrebovať do svojho účtovníctva. Vďaka údajom o prevádzke sa v rezervačnom linku zobrazuje mapka a vaši zákazníci majú k dispozícii navigáciu. Toto je základ všetkého, takže určite vyplň hneď teraz. Druhý krok, nadstav si svoj pracovný čas. Systém potrebuje vedieť, kedy si k dispozícii, lebo bez toho nevie ponúknuť voľné termíny tvojim zákazníkom. V základe si nadstav dni, hodiny, prípadne dané prestávky a ak máš tým, tak každý zamestnanec bude mať svoj vlastný rozvrh. K tomu sa ale dostaneme v ďalšom videu. Pozor však na jeden detail. Ak mávaš nepravidelné voľno alebo sviatky, tie si nadstavíš zvlášť vo svojom kalendári. Teraz prídu naraz služby. A tu tomu venuj naozaj pozornosť. Každá služba musí mať názov, prípadne kategóriu, trvanie v minútach a kapacitu. Dĺžka trvania služby je veľmi kľúčová, pretože vďaka nej vie systém v tvojom kalendári vyblokovať potrebný čas. Odporúčam tiež pridať aj krátky popis, vďaka čomu vedia zákazníci potom, o akú službu ide a ty dostaneš menej otázok pred termínom. Ak v tvojej prevádzke pracuje aj viacero zamestnancov, zvol si, ktorý zamestnanec danú službu vykonáva. Možností nadstavenia je tu samozrejme viac, záleží už na tebe, či máš nejaké priority zobrazenia alebo farebného odlíšenia, prípadne či je dostupnosť tejto služby iba v určitých dňoch. Profil hotovo, pracovný čas hotovo, služby hotovo. Toto sú 3 veci, bez ktorých EasyBooking nedokáže fungovať. Keď máš toto všetko nadstavené, pridaj si v tvojom kalendári dohodnuté termíny alebo plánované voľno a potrebné blokácie, aby sa v tvojom rezervačnom linku zobrazovali už iba voľné termíny. Nezabudni zdieľať svoj rezervačný link a svoje nové rezervácie môžeš príjmať už dnes. Pýtaš sa, kde nájdeš svoj rezervačný link? V nadstaveniach rezervačného formulára sa zroluješ do spodnej časti a tu uvidíš svoj unikátny link. Vlož ho do Instagramu, Facebooku alebo iných sociálnych sietí a tvoji zákazníci ho okamžite nájdu. Zdá sa ti, že v tvojom rezervačnom formulári ešte niečo chýba? Tak to si ukážeme v ďalšom videu. Ulož si túto sériu, nech ti nič neunikne a vidíme sa!